Na to, aby bolo jesť a piť, tak to treba vypestovať a spracovať, čo je bohužiaľ dneska nedostatkový sektor z hľadiska pozícií, pretože aj za dobré platy sa nedarí, pretože prvovýroba je často v veľmi náročnej práci, nie v príliš dobrých pracovných podmienkach. Je to dneska, tá filozofia ľudí je mať teplé miestečko, nebyť v nejakej náročnej prevádzke a podobne. Čiže chýbajú nám strašne veľa pozícií, ktoré vlastne robia prvovýrobu, druhovýrobu, tak kým sa to dostane ku vám na stôl, je to strašne veľa práce. Tak sme sa zamerali na tento sektor a sme si urobili, myslím, že dobre, pretože máme strašne veľa požiadaviek na obsadzovanie pracovníkov v tomto sektore. Určený je pre prvovýrobcov, to sú jednotné rolnícke družstvá, aj bývalé štátne majetky, pestovatelia a tak ďalej, ovocie, zeleniny, chovatelia. Potom je to druhovýroba, čiže to, čo sa vychová, vypestuje, sa musí niekde spracovať, čiže to sú konzervárne, mliekárne, čokoládovne, keď si zoberieme rôzne, tam, kde sa spracuje ten výrobok, ktorý ide potom do predaja. Zase kvalifikovanú pracovnú sílu. Čiže znova kladieme dôraz na kvalitu, dlhodobosť a spoľahlivosť a to je znova značka budovania goodwill s týmto klientom.